Hoťa aj teraz zaspievam takú spomienku africkú. Nie, inak africkú by si nejako mohol dať, to nepoznám. No, dám Jolenjo. Jolenjo strašne mám rád. Čo znamená? Jolenjo hovorí o sirotka, o deti, ktorí nemajú rodičov. Uh-huh. A že nemajú byť smutní a zúfali. A že vždy sa nájde niekto, kto sa ich ujme. No. To je Jolenjo. Krásne. Lebo vieš, my tam v Afrike máme veľa takýchto siroty. Tak upozorňujem, že som nespieval minimálne dva roky. Môj. Takže hlasivky, kým sa radia, tak rozcvičia. No jasne. Jolenjo, kono Jolenjo. Jolenjo, kono miri rojang. Jolenjo, kono Jolenjo. Jolenjo, kono miri rojang. Beautiful, krásne. You like it really? Áno, I like it really. Mám viacere také piesne, také úplne žiadne. Počujem fakt, že už večer, už keď bude, ja neviem, že porobené, tak už potom môžeme. No, večer, poďme a budeme takéto veci. A to je už koniec tej pesničky? Ne, čo si? No tak poď. Hej. Poď. To bola prvá sloha, nie? Hej. Fabi fe sanga fa komiri bila mi batte mo mi fe biulo pa jolenti fe babi fe sanga fa komiri bila mi crotte mo mi fe croque jolenti fe corro bi fe sanga croque miri bila jolenjo conno jo tak drmeš. Čo koroninku nin fili, tere tere, čejte uliba. Čo koroninku nin fili, tere tere, čejte uliba. Malite jongma ulife, malite benga ulife. Mnie froba waridun, komite nale orido, tere tere, čejte uliba. Wow, krásne. Pak? Nádherné. Ďakujem.